Čaute! Dneska vám chceme ukázať našu Pokémon zbierku. Môžeme začať. Takže najskôr tu máme nejakých slabých Pokémonov. Proste také normálne karty, nie? Tak. Potom tu máme zo pár trénerov, ale už Pokéball. To je zo setu Prismatic Evolution. Potom tu máme zo pár a potom ešte na druhej strane máme zo pár lepších trénerov. A toto je naša najdrahšia karta Mew, ktorá stojí 405 €. Potom tu máme trénerov, ešte zo pár. A potom tu máme nejaké Včka, nejaké Full Arty, nejaké VMAXky a proste tak. Proste lepšie karty. Potom na ďalšej strane máme aj nejaké IXka. Ale za túto kartu som veľmi hrdý, sa mi strašne páči a zaňal som ju veľmi dlho, aj s touto je veľmi pekná. Takže môžeme ísť na ďalšiu stranu. Takže máme tu nejaké Mewtwo, EX, potom máme nejaký Full Artík a potom EX. Znova. Potom tu máme nejaké V-Starka, Full Arty, Včka a jedného trénera. Potom tu máme ďalšiu stranu, kde už máme trochu zaujímavejšie karty. Toto som napríklad zháňal celkom dosť dlho. Stojí okolo 20 €, veľmi sa mi páčil a takže som si ho kúpil. Potom tu sú ešte také lepšie karty, ale až tak ma nezaujímajú, lebo som ich kúpil za pár eur. Tu máme predposlednú stranu, kde máme Charizardov, obi troch. Teda všetky tri. A potom tu máme nejakú, veľmi sa mi páči, lebo mám rád oranžovú, takže je to moja celkom obľúbená karta. Potom tu máme Snorunt, ten je tiež veľmi pekne urobený ako karta, takže je za mňa veľká spokojnosť. Potom tu máme Ho-Oh, veľmi sa mi tiež páči, to sme rozbalili, môžete si to pozrieť aj na našom kanáli, no rozbalili presne predvčerom. Takže potom tu máme Mewtwo, ktorá je moja tretia najlepšia karta. Potom tu máme Slowpoke. Ten sa mi strašne páči, je sa iba za 16 €, ale veľmi je pekný. Potom tu máme Golden kartu, ktorú vám aj ukážem. Takže tu máme Golden kartu. Je za mňa veľmi pekná a a mňa tiež veľká spokojnosť znova, lebo veľmi pekné. Môžeme to znova do albumíku. A potom tu máme ešte Včko. Zlatá karta, tiež vám ju ukážem. Veľmi pekná. Takže tu tiež dám znova do slíviku. A ak by ste chceli takéto isté podobné videá, no máme tých albumov oveľa viac, zo 3, zo 4, tak zanechajte like, odber a lúčime sa s vami. Čaute! A nezabudnite napísať komentár a tiež zanechajte taký malý zvonček, aby vám dal upozornenie na ďalšie videá. Čaute!